Dnes sa ponoríme do mrazivého príbehu, ktorý šokoval celé Slovensko. Príbeh o mužovi, ktorý sa stal symbolom podsvetia 90 rokov, Mikuláš Černák. Černák, narodený v roku 1966, si už v mladosti vybudoval povesť nebezpečného muža. Z Rimavskej Soboty sa rýchlo vyšvihol na jedného z najmocnejších bosov slovenského podsvetia. Bol známy svojou brutalitou, ale aj chladnou hlavou. Jeho meno vyvolávalo strach, no zároveň fascinovalo verejnosť. Všetko sa začalo v časoch divokých 90 rokov. Slovensko zažívalo prechod socializmu a zákony sa lámali pod tlakom rýchlo sa rodiacej mafie. Práve vtedy sa objavili legendy o špinavých kšeftoch, vydieraní, vybuchujúcich autách a mená ako Černák, Štajnýbel či Holub sa stali synonymom teroru. Černákove aktivity sa zintenzívnili po roku 1994. Organizoval únosy, vraždy a výpalníctvo. Hovorí sa, že v tom období sa dokonca pokúsil upratať svojich konkurentov aj s pomocou policajných informátorov. Všetko však začalo padať v roku 1997, keď ho polícia obvinila z vraždy konkurenta Karola Kolárika. A to bol len začiatok odkrývania Černákovej krvavej stopy. Vyšetrovatelia sa dostali k svedectvám o brutálnych popravách v lesoch, utopeniach, telách zakopaných v betóne či v hroboch bez mena. Súd nakoniec preukázal, že Mikuláš Černák je zodpovedný za minimálne 10 vražd, aj keď mnohí tvrdia, že skutočné číslo je oveľa vyššie. A tu prichádza k fascinujúcemu zvratu. Černák sa po rokoch vo väzení rozhodol začať spolupracovať s políciou. Na súde vypovedal proti bývalým kumpánom, rozkryl metódy, ktoré používali, a poskytol dôkazy, ktoré pomohli odhaliť ďalšie zločiny. Dnes Mikuláš Černák sedí vo väzení na doživotie. Jeho prípad je dodnes mementom, ako ďaleko môže zájsť chamtivosť a túžba pomoci. A zároveň je to jeden z najlepších príkladov, že spravodlivosť si niekedy dá na čas, ale nakoniec dobehne aj tých najmocnejších. Bol to koniec jednej éry slovenského podsvetia, ale aj začiatok nádeje, že sa krajina vymaní z tieňa mafiánskych praktík.